Neviem sa tváriť, keď mám sa tváriť. Musíš ma tak nečakane, vieš? Ja som nie naličená, tak ma netáčiš. Dierku mi prečo. Ešte o tretej noci obočie trhala. Nemám, ale trošku sa toho obávam, že či to všetko dobre dopadne, ale... Ja, Veronika, beriem si teba, Petrík, za manžela, ale môj Petrík to zrušil, lebo že on povie len beriem, slúbujem.